ťa zdrám. Zavolám ti. Otvor! Julius Fedor? Najskúsenejší spolujazdec rally na Slovensku? Áno. Začínam jazdiť. Potrebujem ťa. Potrebujem, aby si mi všetko vysvetlil. Nech sa nemusím starať ani o kokot. Ja by som chcel povedať, že mám veľké problémy. Vieš, kvôli tým hľuzovkám. Dobre. Aby si mi povedal, kam, ako, čo, ako sa píšu ľava dva, pravá dva. A tieto kokotiny. Kokotiny? Ja mám naozaj veľký problém. Idú po mne. Vieš, kvôli tým dlhom. Dobre. Však som ti vravel, že to vyriešim. O chvíľu sem príde a vyriešim. Počkaj, on sem príde? Sadni si. Hovoríme o závodoch. Ja potrebujem vyhrávať a ty ma to kokot musíš naučiť. Od Leventa máme super auta. Počúvaj, sú dobre tie super auta od Leventa? Áno. Už ide. Dobrý deň. Máš tie prachy? Sadni si. Aj ty si sadni. Porozprávame sa. Nemáme sa o čom rozprávať. Tento by si prachy. Plnú kopu prachov. Máš ich? Vypadám snáď ako jeho milenka? Počúvaj ma sem, chlapec môj. Sadni si. Však mne je vlastne jedno, kto to zaplatí. Práve o tom som chcel s tebou hovoriť. Jeho dlh teraz preberám na seba. To má ako... Čo znamenať? Vieš, kde bolo, tam bolo, bol raz jeden les. A v ňom bývalo veľa zveriatiek. Sikorky, veveričky, divoké svine, zajac a jeho kamarát jazvec. A raz prišiel jazvec za svojim kamarátom zajacom a zaťahol ho do kšeftu s veľkou hromadou hľúzoviek, ktoré by potom predali iným zvieratkám. Ale zajac nemal peňažky a tak mu jazvec navrhol, aby si požičal od líšky, že tam má peňažkov dosť. Hľúzovky sa predajú a všetci budú šťastní. Chytáš sa, kokot? Ja tu nebudem počúvať nejakého vydrbaného Andersona. Si sádni a ma nerúš. A tak si zajac požičal, peňažky dal jazvecovi, ale čo sa kokot nestalo? Hľúzovky niekde na ceste zmizli. Líška bola nasratá a chcela zajaca zožrať. A zajac si myslel, že prúser má aj jazvec, ale nevedel, že jazvec a líška sú vlastne príbuzní a veselo chcú predávať stratené hľúzovky. A zajaca nechajú cvakať. Koľko už asi zacvakal náš malý zajačík? 20 000. 20 000 eur za stratené hľúzovky. Vyzerá to ako rozprávka so zlým koncom, ale líška nevedela, že zajac má nového kamoša. Medveďa. Po piči veľkého medveďa. A teraz líška dlží tomuto veľkému medveďovi 20 000 eur. Do konca mesiaca mi doniesieš 20 000 eur, hej? No bež, choď, utekaj zháňať. Teraz môžeš. Čas beží. To sú svine, to som nevedel. Ani ja som nevedel. Ale viem, ako to chodí. A teraz si dáme koniačík, môj malý zajačík. Takže ľavá 2 alebo 3? Ľavá 5. Ľavá 5. Uťahuje do. Brzda. 30, pravá 6. 30,
30, pravá 6. 50 horizont. 50 horizont. Jožo, zastav. Prečo? Zastav. Ale prečo? Jožo, to ty mi musíš hovoriť tie zákruty, nie ja tebe. Ty si šofér. Ja ti ich hovorím. Nie, nehovoríš, hovorím ti ich ja. Ty potom pôjdeš ten závod, ty musíš vedieť, čo máš napísané. To je komplikované do piče. Jožko, dobre ma sleduj, áno? No. Toto je zákruta 0. No. Toto 2. Toto 3. No. Toto 4, No. 5, 6, pravý uhol, 7, 8, 9 a na 10 ti nestačí rejt. Chápeš to? No. Neviem. Doriti, to je jedno, ako si to zapíšeš. Dôležité je, aby si ty tomu rozumel. Keď ti to pomôže, tak si tam daj rímske číslice, alebo si tam nakreslí zvieratka, nejak si to farebne si to vyznať, nejaké guličky, hviezdičky, alebo ja neviem čo. Farby. Zvieratka. To je super! No, počkaj, ale to som povedal len ako príklad. Nie. Vo farebných zvieratkách. To je super. Tomu ja rozumiem. Chápeš? Ale ja ti to v žiadnom prípade, v žiadnych farebných zvieratkách písať nebudem. Teraz ma dobre počúvaj, kokot. Ja ťa platím. A ty budeš čítať vo farebných zvieratkách. Ľavá rúžová. 100 cez dinosaura. Jožo. 100 cez dinosaura. Dve ryšavé veveričky. A fuj! Bude ľavá čierna chlpatá zblatá. 60 morská víla. Bacha, bude 100 oranžová zmia cez horizont. Daj tam radšej červený. Jožo, ja som ti jasne povedal, že máš vypnúť ten mobil. Počuješ? Čo? No tak aspoň zastav. Je tam? Super! Čau, maj sa. Jožo, takto sa to robiť nedá. My sme tu na závodoch. Diktuj. Pravý ružový dinosaurus. A na kričovatke, pozor, pravá modrá zebrička, odboč. Ale pravá modrá zebrička. Ja viem. Som tu včas? No čo, som tu včas? Ale ja som vám odkázal, že tú hotovosť ešte nemám. Ja potrebujem trochu viac času. Hráš golf v daždi, vozíš si riť v Bentley a nemáš 20 000 eur? Ja nemám cash. To keď nemáš cash, asi ti rozjebem hlavu. Pán Michalka, prosím vás. Kde sú tie hlúzovky? Jazvec. Kde sú tie hlúzovky? Ale ja ich nemám, sú v Žiline. V Žiline? Zaplatíš mi v hlúzovkách. Pošlem si pre nich kamión. Čau.
sa smejete, Julo? My si rozprávame vtipy. Áno, tiež poznám jeden. Vyfič, chlapec môj. Príde zajac z rybníku, napije sa vody, vyhoní si vtáka a hovorí: chlasta, devky, to bolo vždy moje. Čo, dobre, nie? To je ale průser, chápeš to? Já vím. Aký průser? Nestihli jsme zařídit zdravotní kartu pro Lucii. V čom je problém? Jožo, to je taký papier, ktorý ty si v živote nevidel, ale bez ktorého sa nedá jazdiť. Je treb. Čo je treba? Doktor? Jenom podpis. Momentík. Doktor Peťka. No čo, kokot, slúžiš? A kedy budeš zajtra? Do kedy to treba? V 7 jsou přejímky. Potrebujem razítko. Štempel, kokot. Fajn. O 6 ráno ti tam pošlem typka. Maj sa. Vybavené. Klerišavé veveričky a myška dostie! A pozor, bude tá chlpatá zubatá čierno pri značke! Brzdí, kurva! Brzdí! A ty si! Tiež! Idem zastavovať! Jožo, snad si nemyslel, že budeš hneď prvý. Myslel, Julo, myslel. Na budúce to bude o niečo lepšie. Ja končím. Neblázni, veď si ešte ani nezačal. Nevadí. Ja si zase oblečiem tie svoje monterky. A čo ti budú monterky, keď máš kamión plný hľúzoviek? Ja? Akurát sa ti vezú zo Žiliny. Nie? No komu asi kokot? Čo, ja potrebujem hľúzovky? Ty si ich objednal, tak si ich aj predávaj. Jožo, vážne? Ja ti ďakujem. Ja ti ďakujem, ty si môj záujem. Čo ti jebe? Prestaň ma holizovať! Neskončíme. Ja ti garantujem, že na budúce budeme 100% v prvej desine. To ti garantujem. Netreb. Počkaj, Jožko, však ty si talent, však ten tvoj zvierací duhový rozvoj, však to je unikát. To je neuveriteľné, že ty podľa neho dokážeš jazdiť. Však to je geniálne. Ja viem. Ešte ho vymakáme.